Dobrý deň. V tomto návode si ukážeme, ako pridať nového používateľa na novú webovú stránku request.com. Ak chcete pridať nového používateľa na request.com, jednoducho prejdete na prvú ikonu prostredníctvom navigačného panela vľavo na možnosť Správa používateľov. V sekcii Správa používateľov uvidíte všetkých predchádzajúcich používateľov, ktorí už boli pridaní k účtu vášho laboratória. Kliknutím na symbol plus v pravom hornom rohu obrazovky môžete pridať ľubovoľný počet používateľov do jedného účtu. V nasledujúcej tabuľke vyplňte údaje meno, e-mail a preferovaný jazyk systému. Po vyplnení týchto údajov sa presunieme nižšie, kde si volíme úroveň používania pre používateľov. Pre viac informácií o jednotlivých úrovniach si prosím pozrite používateľskú príručku Request. Pre náš prípad si zvolíme úroveň používania admin. Hneď ako zaklikneme jednu možnosť, uvidíte presun zo stĺpca nevybrané do stĺpca vybrané. Následne vyberieme programy kliknutím na kartu Programy. Uvidíte všetky programy, do ktorých je vaše laboratórium zaregistrované. Ak nevyberiete žiadne programy, daný používateľ bude mať prístup ku všetkým programom v účte. Programy je potrebné vybrať len v prípade, ak chcete, aby daný používateľ mal prístup k jednému alebo viacerým konkrétnym programom. Následne klikneme na tlačidlo Uložiť. Pre kontrolu pridania nového používateľa ho môžeme vyhľadať v hornej časti stránky. Ďakujem za pozornosť.